Po senom základnom kole v slovenskom Ríme dosiahol vzhľadom k záverečnej fáze sezóny veľmi slušný výkon v behu na 200 metrov Matej Baluch, ktorý zbehol čas 21:44. Matej sa ale samozrejme sústredí na beh na 400 metrov cez prekážky, kde mu tesne ušiel svetový šampionát Budapešti a tak už zbiera body k budúcoročným majstrovstvám Európy v Ríme. Tesne mi ušiel ten svet. Hrátali sme to, keby nám vyšlo to Slovensko, keby som bol na Slovensku, no MSR, tak by sme mohli ísť na ten svet, ale mierne sme uprednostili tú univerziádu v Číne, ale tak nevadí, uvidíme na ten ďalší rok. Budeme sa snažiť hlavne o Rím a o Paríž. Domáca sezóna vyvrcholí o 2 týždne v Banskej Bystrici, kde sa bude konať finále ligy. Po základnej časti majú všetko rozbehnuté na titul obhajcovia z STU Bratislava. Mužov bol cieľ určite obhajoba titulu. V podstate by to bol tretí titul v rade, takže to bol predsezónny cieľ a budeme robiť všetko preto, aby sa naplnil, ale netreba vôbec podceňovať domácu Duklu, ktorá nás porazila u nich doma. Takže bude to určite veľmi napínavý súboj a rozhodne podľa mňa každý bod. Zamotanejšia je situácia u žien. V Trnave prehrala STU iba o pol bodu z Duklou Banská Bystrica a tak na šťavničkách budú mať 16. septembra iba vďaka lepším pomocným bodom lepšiu situáciu domáce atlétky. Bol to dramatický boj vlastne do poslednej disciplíny. Bolo to úžasné podujatie a asi takto sme si to predstavovali, aby sme išli s čo najlepšou pozíciou do finále, kde samozrejme chceme obhájiť.